Čaute ľudia od nového videa. Ja som išiel, kúpiť do trezoru si také fruitka do Triovalpu. Je to Go Garden Fortnite, takže sorry, nekecam. Nie je to normálne Go Garden. A nekecam. A máme fruitko za 5x, jak sa volá, Macup Case, či jak. A toto som si kúpil a extrémne rýchlo sa to robí. Lebo som na to nahádzal tak veľa tých splinkerov, false splinkerov, mŕtve splinkerov, no už bude minúta. A na to si dneska pekne počkáme. Dáme si peknú solečku a ideme kúkať na čas. Tam som si otobil tú žervičku. Vidíte ho správne. Pekne ho vidíte tam, nie? Čo musím dať svetlo, to je ešte len... Kamo, počkaj, koľko je hodín? Ešte len 7:30 a kamo, tma jak veric. Pozrite, tam je pekná korytňačka a sikritka aj bacha. Ideme si pozerať na čas. Má to golden mutáciu, no však to aj vidíte. A už za chvíľku bude urobená a my sa pozrieme pekne, koľko to bude stať. Lebo keď to bude stať 2x, to ma fakt sklamalo dneska. Pretože ja som mal fruitko za 70. No, boom. No, ready. No tak to som teraz vedavý. To si zo mňa robíte prdel? Iba 200 kg cibuláma. To fruitko je bugnuté. To nekupujte. Radšej si kúpte huby, kámo, než túto sračku. Kámo, radšej toto je huby, bro. Toto sú dobré. 35 minút, ignited. Ty kokos, tak toto bude drahá. Kámo, možno to len už je z toho už Go Garden úplne šipnutý. To je iba 52. Ja tu môžem srať, kámo. Také drahé fruitko som dal za 52 kv. 52 kv, kámo. Si zo mňa robíte preto. Hubičky, no poďte sa. Toto radšej si kúpte za 45 kv. Toto je oveľa lepšie. Kámo, než také sračky, kámo. Som kúpil. Kámo, nekupujte, toto je fruitka debilná. Tak to by chcel na Go Garden nejaké fruitka. To ináč slabé fruitka. Môžem vám takedy dať aj mushroom, drahý. Aj vám také splinkere na to dám. Drahé. A si môžete dať čo zasadiť. Je to lepšie pre takých, čo ešte nemajú ani mrkvu. A im gifnem, oni si dajú ten mushroom, posadia, prídu a hneď majú x najväčšie peniaze. Takže my si ideme zasadiť hubičku. Počkajte, musím tu tak dať. Spalo mi odhľadač, takže RIP. A ideme posadiť do tej fruitka a ja vám potom poviem. Počkaj, dáme ten mushroomik, že by nebolo málo. Dáme tam cotton candy, to sme chceli. Tie krabery, také debiliny, tu nechcem. Dáme tu chop. 2 chop. Dáme tu jelly beans 2-krát, že by nebolo málo. Teraz ideme to iba pojárne umývať. Tak. Bum, že by huby vyrastli. No, a už nemáme splinkery. Kur. Áno, máte pravdu. Áno, takýto veľký mi vyrastol jelly beans.
Niektorí typci iba ledva, kámo, dostanú, kámo, 2000 a na to, kámo, dostávam ledva 400 trilionov. Kámo, tie huby sú extrémne dobré, aj keď sú lacnejšie než to ten mixpack. Sú proste lepšie, kámo, presne teraz mi spadne Cotton Candy. Pyramistik. OK. Kedy ešte si dobre pojavím gameplay. A našiel som taký jeden Steven Brandovec, čo som vám už raz ukazoval. Kečur Agnes Tour, je tam. Dobre, tak toto som kúzne čakal, takéto veľké a Cotton Candy, to je Bambor. Ja ledva na mobilnom určite, kámo, ledva iba dostanem 20 penieží a tu ledva, kámo, dostanem trillión. Dobre, prečo to tak veľa ďapuje môj mozog, už neviem, čo rozpráva. No okej, tak čaute. Kurňa. Tak čau.